Ahojte, vás vítam u môjho nového videa. V dnešnom videu sa budeme rozprávať o tipoch na vianočné darčeky a keďže tipov na vianočné darčeky nikdy nie je dosť, dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. V tomto videu by som vám rada najprv porozprávala o takých tipoch a radách na to, ako vybrať správny a originálny darček, pretože samozrejme, keď kupujete rovnakým osobám stále darčeky na narodení, na Vianoce, tak už je to trošku náročnejšie a zložitejšie byť taký originálny a nápaditý a nekupovať stále dookola tie isté veci. No a potom v tej druhej časti videa vám dám teda už konkrétne tipy na darčeky. Prvá rada, ktorú vám chcem dať, dohodnite sa v rodine a stanovte si limit, do koľko eur nakúpite darčeky. Môže to byť napríklad 30 eur, 50 eur alebo kľudne aj menej, aby ste mali stanovený limit, aby ste to nejako nepreháňali zbytočne a niekto kúpil drahší darček a niekto kúpil len nejakú drobnosť. K mojej druhej rade som sa inšpirovala v mojej práci, ale zároveň aj od kolegyni, pretože my keď mávame vianočnú kapusnicu, tak mávame Secret Santu a Secret Santu má aj moja kolegyňa doma na Vianoce. No a ako to vyzerá? Keďže teda rozprávam o tej kolegyni a v rodine ich trošku viacej, tak sa dohodli, že niekedy tak v októbri približne si napíšu na papieriky svoje mená a následne si každý člen rodiny vyžrebuje ďalšiu osobu, ktorej zakúpi darček. Takže každá dospelá osoba v tejto rodine zakúpila len jeden darček, taký možno trošku hodnotnejší, dajme tomu okolo 50-100 eur, ale naozaj kúpila len ten jeden darček a deťom v rodine sa kúpuje viac darčekov. Takže oni môžu vlastne kúpiť deťom aj viac darčekov, ale dospelá osoba dostane vždy len jeden darček. Podľa mňa je to výborné, pretože vy nemusíte rozmýšľať nad darčekmi pre ďalších 10 osôb, alebo 5, alebo koľko vás je v rodine, ale naozaj vyslovne rozmýšľate nad darčekom len pre jednu osobu a keď aj náhodou neviete, no tak sa poradíte s ostatnými členmi rodiny. No a v práci to máme podobne, aby to nebola len taká obyčajná kapusnica, tak si vždy stanovíme nejaký limit, napríklad 5-10 eur a kúpime nejakú drobnosť, o ktorej vieme, že by daného človeka potešila a majú napríklad rád. Podľa mňa výborná rada je napríklad aj to, aby ste nekupovali všetci rôzne darčeky, ale dohodnite sa na nejakom spoločnom darčeku. Napríklad, ak ste súrodenci a chcete niečo kúpiť rodičom, tak to kúpte spolu, kúpte niečo hodnotnejšie, napríklad nejaký wellness pobyt a zaplatíte ho spolu a takto si tú cenu rozdelíte. A ako sa teda pripravujem na darčeky a Vianoce, prípadne narodeniny ja? Tak ja mám v mobile aplikáciu od spoločnosti Google pod názvom Keep a mám v nej vytvorenú poznámku s názvom Darčeky Vianoce. V priebehu roka, keď mi napríklad moja mamina povie, toto by sa mi páčilo, toto by som si kúpila, toto by bolo super a nepôjdeme tam na návštevu, pozrieť sa do toho mesta alebo tak podobne, tak ja vyťahnem mobil, pretože väčšinou ho mám pod rukou a takéto poznámky, takéto jej nápady si zapisujem a potom keď sa blížia narodeniny alebo Vianoce, tak si nájdem maminu a pozriem sa, čo zaujímavé mi vlastne počas toho roka ona nadiktovala alebo čo napríklad mne napadlo, že som videla nejakom obchode a viem, že by sa jej to páčilo. Na každú osobu v rodine mám takýto zoznam vytvorený, takže potom je pre mňa ľahšie v takom predvianočnom období niekedy v októbri, novembri len si túto poznámku naozaj otvoriť a popozerať sa a už vlastne len nakúpiť darčeky, ktoré som si tam vlastne napísala počas roka. Tým, že si takéto poznámky v priebehu roka robíte, tak je veľká pravdepodobnosť, že ten darček sa tej osobe bude páčiť, pretože sama ona to porozprávala a prezradila vám to. A zároveň takýmto darčekom aj dokážete to, že tá daná osoba vás zaujíma, že si ju vážite a že si ju všímate a hlavne, že ju počúvate. Ďalšia rada odo mňa pre vás je tá, že zamyslite sa nad tým, čo tá daná osoba najčastejšie daruje na Vianoce. Napríklad ja rada darujem knižky, pretože ja veľmi rada čítam knižky a prvé, čo mi napadne, keď idem niekomu kupovať darček, je, že idem mu pozrieť nejakú knihu. Samozrejme vyberám knihy, ktoré viem, že by sa mu mohli páčiť. No a to znamená to, že ja sama by som veľmi rada dostala knižky. Takže skúste sa aj vy takto inšpirovať, porozmýšľajte nad tým, že čo dostávate najčastejšie od vašich príbuzných, či je to napríklad nejaké pyžamo, ponožky, voňavka alebo takéto niečo podobné, kozmetika. Ono to znamená, že asi ten dotyčný si myslí o týchto výrobkoch, že je to niečo zaujímavé a je to niečo, čo sa bude tomu človeku páčiť. Možno to aj on sám má rád, napríklad čo sa týka kozmetiky, že vám kúpia takú kozmetiku, ktorú oni používajú a tým pádom je asi taká veľká pravdepodobnosť, že aj oni by to radi dostali.
Ja som si pre vás ešte pripravila takýto zoznam alebo také odporúčania, nad ktorými by ste sa mohli zamyslieť a zistiť, čo by ste teda tej danej osobe mohli kúpiť. Vytvorte si na každú osobu v rodine samostatný zoznam, napíšte si teda na začiatok darček, pre koho to je. Porozmýšľajte nad druhým bodom, ktorý je v zozname. Často ju alebo jeho vidím s niečím v rukách. Na sociálnych sieťach sa zameriava na takéto osoby, na takýchto športovcov alebo na nejaké firmy napríklad, ktoré sú na sociálnych sieťach. Ona alebo on trávi svoj voľný čas. S kým, kde, čo rád robí. Jeho ranná rutina začína s... Niekto napríklad ráno vstane, chce si prečítať knižku, prečíta si nejaké správy, zapne si rádio, urobí si kávu, uvarí si čaj... niečo raňajko, niečo také špecifické a štandardné, čo si dáva len on, napríklad nejaké kaše alebo, ja neviem, párky. Proste niečo, čo naozaj viete, že má rád. Rozprávanie o niečom, o niekom, ju alebo jeho vždy rozosmeje. Môžem požiadať týchto jeho troch blízkych ľudí o radu. Toto je podľa mňa výborná rada, pretože tí traja ľudia, s ktorými sa najčastejšie táto osoba stretáva, vám asi najlepšie budú vedieť povedať, že čo má tá osoba rada, pretože samozrejme niekedy sa stane, že tí kamaráti sú s týmto človekom viac ako možno rodina, keďže sú spolu, ja neviem, v práci alebo majú nejaké spoločné záľuby, tak vám určite budú lepšie poradiť a vy sa nebudete musieť dlho trápiť. A teraz sa už môžeme presunúť ku konkrétnym typom na vianočné darčeky. Nemám to nejako zoradené, že toto je darček pre ženu, toto je darček pre muža alebo pre dieťa. Pre deti inak chcem pripraviť samostatné video, takže tieto odporúčania budú skôr pre dospelé osoby, respektíve pre celú rodinu. Takže poďme na to. Ja začnem takým môjim najobľúbenejším darčekom, pretože ja mám rada fotografie. Mám rada albumy, prezerať si v nich fotografie, rada fotím, rada dávam rôzne fotodarčeky a to je aj taký tip odo mňa pre vás. Ja by som odporúčala napríklad dať darčekový poukaz na rodinné fotenie. Nemusí to byť konkrétne iba malá rodina, môžete sa spojiť napríklad so starými rodičmi, so súrodencami a urobiť si naozaj takú veľkú spoločnú fotografiu, ale fotku, ktorá bude odfotená profesionálom, je len tak vami doma, že niekde položíte foťák a urobíte si fotku, ale naozaj vás odfotí fotograf pri takých bežných možno činnostiach, že budete sa prechádzať, budete sa rozprávať a bude to také originálne a výnimočné, pretože naozaj asi ako celá rodina, že by ste mali nejakú fotografiu, taký fotík je asi veľmi málo. A kedysi to tak práve bolo, že tí ľudia v minulosti, napríklad moji starí rodičia, prastarí rodičia, nemali veľa fotiek. Väčšinou sa celá rodina postavila pred dom a tam si urobili jednu veľkú spoločnú fotografiu. Toto je skôr dáček teda pre celú rodinu, čo sa týka týchto fotiek. Napríklad si môžete zavolať aj profesionálneho fotografa domov, môže vám urobiť fotky pri bežných činnostiach, ako je varenie, učenie sa alebo ja neviem, aj upratovanie, to môže byť celkom vtipné. Môžete ísť spolu na nejaký výlet, na nejaké miesto, ktoré je pre vás výnimočné, ktoré máte radi, alebo ak máte nejakú záhradku, chatu a tak podobne. My sme sa napríklad zúčastnili rodinného fotenia na Orave a tam sme si obliekli ľudové kroje a v nich sme sa fotili. Bolo to konkrétne v dedinke Podbiel a vlastne tam sú také tie drevené chatky, chalúbky, domčeky a pri nich sme sa fotili a bolo to naozaj krásne. Bolo to také neštandardné a výnimočné fotenie. Čo sa týka fotenia, tak ja vám sem ešte vložím aj našu jednu spoločnú fotografiu. Ono keď sa povie, že na Vianoce dostanete ponožky, tak nie každý je úplne z toho nadšený, ale my sme napríklad na tomto spoločnom fotení mali takéto krásne ponožky Pat a Matt od Fusaklov. No a na fotky sa potom už nabaľujú aj ďalšie darčeky, čo sa týka napríklad nejakých fotoalbumov, rôznych fotokníh, ktoré vytvoríte z týchto fotiek zo spoločného fotenia, hrnčeky, vankúše, fotokalendáre, naozaj teraz je už toho veľké množstvo, takže dá sa povyberať. Ja by som určite odporúčala, dávam sem aj fotku, napríklad taký drevený album, je to naozaj krásny album, na ktorý si môžete napísať vlastný text alebo nejaký vlastný obrázok a je to niečo originálne a iné. Ako som už spomínala, tak idem k môjmu ďalšiemu obľúbenému darčeku a to je darček, konkrétne teda kniha. Podľa mňa knihou proste neurobíte krok vedľa a ak viete, že niekto má rád knihy a neviete sa úplne trafiť do jeho vkusu alebo aj chcete kúpiť knižku, ale neviete, či už ju má, či už náhodou neprečítal, kúpte darčekovú poukážku a myslím si, že každého knihomola takýto darček poteší.
poslednom čase sa veľké obľúbe tešia aj knižky, ktoré píšu napríklad športovci alebo nejaké zaujímavé osobnosti. Takže ak viete, že napríklad váš muž má rád hokej, tak veľa hokejistov už takisto napísalo biografiu, autobiografiu o sebe, takže môžete si takéto knižky zakúpiť v knihkupectvách. Spomínala som, že nemám to nejako rozdelené, že darček pre muža alebo pre ženu, ale teda teraz sa budem venovať konkrétne mužom chvíľočku, pretože by som vám chcela poradiť také darčeky, ktoré by mohli byť zaujímavé. Väčšina mužov má rada šport a určite má nejaký obľúbený klub, hokejový, futbalový alebo tak podobne nejakého športovca, tak mu môžete kúpiť napríklad dres a ak máte už deti, tak môžete rovnaký dres kúpiť aj svojim deťom a s tatínom sa takto zladia, alebo kúpite nejaký šál a takéto podobné doplnky, čiapku a tak. Samozrejme záleží podľa toho športu, ktorý má váš partner alebo ocino rád. No a myslím, že týmto takisto neurobíte krok vedľa, pretože veľkého fanúšika nejaký takýto darček poteší. Napríklad na tých dresy si môžete zo zadnej strany napísať aj meno alebo vaše priezvisko a poprípade si aj vy ako partnerka môžete takýto dres kúpiť a môžete si urobiť potom spoločnú fotografiu alebo ísť na nejaký zápas spolu a takto pekne zladený. Čo sa týka modných doplnkov, tak ja by som vám určite odporúčala kúpiť opasok, kvalitný kožený a napríklad sa dajú kúpiť aj opasky, ktoré sú z jednej strany je hnedý a z druhej strany čierny alebo tmavomodrý a takto vlastne máte ako keby dva opasky v jednom. Ak sa váš partner venuje nejakému športu, tak môžete mu kúpiť nejaký doplnok alebo nejaké oblečenie, ktoré využije. Teraz sa už predávajú rôzne termo alebo merino oblečenia, ktoré sú kvalitné a sú trošku aj drahšie, ale naozaj stoja za kúpu a sú kvalitné. Zaujímavým a neštandardným darčekom možno aj pre obidvoch je pivný kúpeľ. Pivný kúpeľ už môžete zakúpiť v rôznych wellnessoch na Slovensku a je to niečo neštandardné a pre pivkárov určite veľký zážitok. Čo sa týka pánov, tak väčšina z nich má rada chili papričky a dnes už môžete aj zakúpiť také chili boxy rôznych takých tých intenzít toho chili, ktoré obsahujú, takže za mňa určite odporúčam aj takýto chili box. Muži takto sú väčšie deti a určite by ich potešila aj nejaký adrenalinový zážitok, či už je to bungee jumping, alebo tandemový zoskok, paragliding a takéto klasiky, ktoré si hneď ako prvé vybavíte, keď sa povie niečo adrenalinové. A zaujímavý darčekom môže byť napríklad darčekový poukaz na výstup napríklad na gerlach s vodcom. Ešte mi napadlo napríklad Hurricane Factory, nachádza sa to v Liptovskom Mikuláši, je to ako keby taký tunel, do ktorého vás teda vhodia a vy tam lietate a musí to byť naozaj veľký zážitok a takisto trošku aj adrenalín. Potom mi ešte napadlo napríklad kryokomora, väčšina žien má rada teplo a sauny, ale muži, alebo tak možno aj ženy, by určite boli nadšení práve z kryokomory, kde teda keď vôjdete, tak máte tam naozaj veľmi, veľmi, veľmi nízku teplotu a samozrejme je to aj veľmi dobré, čo sa týka zo zdravotného hľadiska. Tých adrenalinových možností je naozaj neúrekom v dnešnej dobe. Je to napríklad aj jazda na Slovakia ringu, kde sa naučíte, ako sa zachovať, keď napríklad prší, alebo sa šmíka, je zima a tak podobne. A to je určite výhodné aj pre muža, aj pre ženu. Týmto som sa presunula k takým odporúčaniam na rôzne kurzy. Kurzy v dnešnej dobe sú už naozaj rôzne, môžete sa dostať na kurz napríklad šitia, môžete sa dostať na kurz tanečný, jazykový, prípadne napríklad kurz, kde môžete vymodelovať nejaký pohár alebo nejaký hrnček z keramiky. Existuje napríklad aj kurz prežitia, kurz sabráže a ochutnávka vín, degustácia vín. Rôzne kurzy varenia, kde ako skupina varíte nejaké spoločné jedlo, ktoré potom zjete. Kurz maľovania, kde namaľujete spolu nejaký obraz. Kurz kaligrafie, ako som spomínala, tak teda aj kurz bezpečnej jazdy, napríklad na to Slovakia ringu. Mojou hlavnou myšlienkou darčekov, ktoré idem kúpiť mojim príbuzným alebo môjmu partnerovi, je to, aby sme spolu strávili čas. Pretože čas je podľa mňa určite to najlepšie a najkrajšie, čo môžete druhému človeku dať. Takže môžete napríklad darovať nejaký darčekový poukaz alebo kartu, prípadne nejakú kuponovú knižku na spoločné aktivity, aby ste mali nejaký spoločný zážitok, ktorý možno ešte ste spolu nezažili. Možno ste to zažili len s kolegami, alebo s kamarátmi, alebo s partnerom, nie. A hlavne, aby ste zažili naozaj niečo nové. Či už to bude niečo adrenalinové, alebo to bude len návšteva kina, alebo nejaká večera a tak podobne. Čokoľvek, kde spolu strávite čas a nielen konkrétne s partnerom, ale napríklad aj s rodičmi, určite stojí za to. Nedávno sme priateľovej mamine darovali napríklad piknikový kôš a to je super darček podľa mňa napríklad aj pre novú manželov, ale kľudne aj na Vianoce je to niečo také neštandardné, čo nedostávate každý rok.
Ženy majú v obľúbe určite sviečky, aspoň teda podľa mňa väčšina, ale ja by som sa napríklad zamerala na také originálne sviečky vyrobené z medu alebo napríklad originálne, čo sa týka tvaru. A každú ženu by určite potešila aj darčeková karta. Dnes darčekovú kartu už môžete kúpiť naozaj kdekoľvek. Či už je to napríklad, teda, ako som spomínala, do kníhkupectva, alebo ku kaderníčke, na nejakú masáž, alebo do obuvy. Darčeková karta na oblečenie, ku kaderníčke, na nejakú manikúru, alebo na líčenie a tak podobne. Toto je taký síce možno trošku univerzálny darček, pretože je to darčeková karta a žena si konkrétne vyberie, že kde chce ísť na teda túto procedúru napríklad, ale myslím si, že je to lepšie ako napríklad darovať peniaze, pretože darujete niečo konkrétne, čo teda vaša žena má rada. Aj keď možno napríklad to návšteva kaderníčka nie je niečo úplne, že wow, úžasné, špeciálne, ale tak ktorá žena nechodí ako kaderníčke, tak podľa mňa ju to poteší, že trošku teda usporí. Minulý rok som mojej mamine pripravila kuponovú knižku. Kuponová knižka obsahovala 12 kuponov na každý mesiac v roku a na každom kupone bolo niečo iné. Nebolo to niečo také špeciálne, ale také bežné veci, ako napríklad, že zaplatím návštevu divadla, kde pôjdeme spolu návštevu kina, návštevu napríklad čajovne, tam bežne nechodíme, pôjdeme na nejaký spoločný výlet, na spoločný obed, spoločnú večeru a tak podobne. Do kuponovej knižky môžete napríklad spomenúť aj postráženie detí, postráženie domácich zvieratiek, alebo upratovanie, navarenie obeda, navarenie večere a tak podobne. Zaujímavým možno tak doplnkom alebo aj samostatným darčekom sú určite vyrobené darčeky. A ja by som napríklad spomenula taký pečený čaj alebo slaný karamel v pohári, vaječný likér, sušené jablká, sušené hríby a tak podobne. Ak nechcete kupovať veľké dary alebo veľa peňazí investovať, predsa len tá doba, akú teraz žijeme, je trošku náročnejšia, tak ja by som vám určite odporúčala zamyslieť sa teda nad tým, ako som vám to spomínala na začiatku, v takom tom zozname odporúčaní, nad tým, a teda čo váš príbuzný alebo kamarát, kamarátka majú radi. Napríklad, ak majú radi čaj, tak kúpite nejaký taký drahší, kvalitnejší čaj. Ak pijú radi kávu, tak možno nejakú drahšiu, kvalitnejšiu kávu. Pijú radi víno, tak nejaké drahšie víno. Alebo môžete staviť spoločný večer, kde si spravíte degustáciu vína. Kúpite nejaký pekný pohár. Ja som napríklad minulý rok kúpila priateľovej švagriny, kde bolo napísané zlý deň, dobrý deň, najhorší deň alebo niečo v takomto zmysle. Ak má rada sladkosti, tak nejakú kvalitnejšiu čokoládu alebo väčšiu zásobu čokolády napríklad na niekoľko mesiacov. Čokolády nikdy nie je dosť. A tak podobne, a môžete to urobiť tak, že všetky tieto darčeky, také síce možno maličkosti, zabalíte do jednej veľkej krabice a bude to taký pekný darčekový box. Podľa mňa je veľmi dôležité aj balenie darčekov, určite by to malo byť originálne. A ak kúpite aj nejaký malý darček, tak dajte ho do veľkej krabice. Potom do tej veľkej krabice dajte menšiu krabicu a do tej menšej dajte ešte menšiu a do tej menšej, najmenšej ešte menšiu. A ono je to veľká sranda, keď ten človek teda rozbaluje tú veľkú krabicu a stále nič. Stále nič, až sa dostane nejaké malé krabičky, kde bude napríklad darčeková poukážka alebo peniaze a tak podobne. Ale už tá veľká sranda, tak pri tom rozbaľovaní, tak to stojí za to. Kedysi sa vo veľkom hrávali v rodinách aj rôzne spoločenské hry, hrali sa karty a tak podobne. A dnes naozaj je ten výber hier naozaj veľmi veľký. Ja by som vám odporúčala zo pár hier, ktoré vám napíšem aj do popisku dole, a tam si ich môžete nájsť. A také malé odporúčanie pre deti, ale napríklad aj pre vás, je, aby ste napísali nejaký list, taký trošku osobnejší, kde by ste spomenuli, ako máte radi toho dotyčného človeka, ako si ho vážite, čo všetko pre vás robí. Prípadne spomenúť nejaký zážitok, ktorý ste daný rok zažili a tak podobne. Ono je to také niečo, čo myslím si, že každý nečaká. Je to hlavne niečo originálne a úprimné a k tomuto listu môžete pribaliť nejaký malinký darček. A myslím si, že tento list ale určite bude mať najväčší úspech. Dostali sme sa ku koncu tohto videa, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak vám budem vďačná za odber, prípadne za like a určite mi zanechajte aj komentár a dajte tam nejaký tip na vianočný darček. Ahojte, uvidíme sa u ďalšieho videa, prajem vám ešte krásny deň.